Mama vraví, jeden stačí, ale ty chceš rovno dva. Zrazu sa ti čelo mračí, nič ti ho nevyrovná. Povedz, čo sa stalo, že si ako balón, líca nafúknuté máš. Kopeš, búchaš, kričíš, aj stavebnice ničíš. Pozor, veď uletíš. Netrucuj a daj sa k nám, nemusíš byť v kúte sám. Dobrý nápad práve mám. Nebuď balón. Vystri ku nám ruku tiež, krajší si, keď tancuješ, odúvať sa zabudneš. Nebuď balón. Nadutosť ti nepristane, veď ty rastieš stále viac.